6.00. Budím sa. Super. 6.30. Behám nahý po dome a rehocem sa. Otec ma naháňa. 7.05. Otec zakopol o nočník, ktorý zabudol večer vyniesť. 7.10. Staviame s otcom hrad pre Tynosaura. Otec ho postaví a ja ho rozkopem. Super. 8.05. Otec drieme medzi troskami hradu. 8.06. Tyrannosaurus strčil svoj chvost otcovi do nosa. Dostanem po ryti. Revem. 8.30. Tom a Jerry v telke. Nuda, ale otca to baví. Behám dokola pred telkou, pokiaľ nespadnem na zem a nedrbnem sa do hlavy. 9.10 až 9.40. Revem. 10.00. Nemôžem nájsť Tyrannosaura. Otec sa ma pýta, prečo revem. Revem, lebo neviem povedať Tyrannosaurus. 8.40. Otec mi dáva pohyti, aby som mal prečo revať. Potom mi dá fixky, nech si kreslím. 10.50. Nakreslil som abstrakciu, vyjadrujúcu pocity dvojročného decka, ktorému nikto nerozumie. Otec vyvaluje oči. Na koberec sa vaj nekreslí. 11.45. Obed. Zase kúča. Drbnem ho o zem. Dostanem po ruke. Revem. 12.30. Po obede idem spať. Otec má lepšiu náladu, hovorí. Tak do postielky, ty nezbedník. Ale ja lezem pod postiel. Otec počíta do troch. Na tri sa tam zaseknem. Revem. V postielke mi otec rozpráva rozprávočku. V polovičke už chlápe. Chvost Tyrannosaura sa pomaly blíži k jeho nosu.